Nechce to ísť. Nechce to ísť. Teraz sa tam na prosku, ty chceš. Po dvojici. Ale nezlom to. Ja som to už dávno nehojdal to preto. Naučí sa. Čo sa naučí za mladí, to na staré kolená nájdeš. Tak poď sem, toto nezlomíme. Ale sedí sa na druhé strane. Toto je jedno. No sadaj. Počkaj, toto je to krátke. To je triesku si nechytiť. Kaž? Ale teraz nie že by spravíš ono. Výstrel. Ty si ťažší. A teraz tak zostaneš. Fakt som ťažší. Počkaj, ale ja sedím asi vpredu. To mňa to tlačí. Sadni si na šrob. Čo tu sú ešte za atrakcie? Igor. Takto bola doska. Aha, my to odvíle. Pieskovisko.